vás na posvetnej pôde školskej knižnice. Práve dnes sme sa my, bohovia Olympu, rozhodli, že vám žiakom umožníme získať nové poznatky z mnohých vedných disciplín. Nasaďte si čelenku s čarovnými krídlami. Táto čelenka vás prenesie ponad celý svet do rôznych krajín. Čári mári, dnes sme v Česku! Navštívili sme krajinu Slovensko. Hlavné mesto je Bratislava. Z tejto krajiny pochádza Anton Habovšťák. Pochádza z Oravy. A teraz vám zaspievame oravskú pieseň. Na Orave dobre, na Orave zdravo. Ale na Orave, hej, švarných chlapcov málo. Ale na Orave, hej, švarných chlapcov málo. A teraz navštívime krajinu Nemecko. Hajste Ema. Takto by sa vám predstavili deti, ktoré žijú v Nemecku. Nemecko je krajina v strednej Európe. Hlavné mesto Nemecka je Berlín. Stadiaľto pochádzajú bratia Grimovci. A teraz sa zahráme na popolušku. A nemyslí si, že pôjdeš niekde na bál. Tu máš toto všetko do rána roztriediš. Halúšky moje, poďte mi pomôcť. Mali v popoluške rastlinku hrách, tak ja vám niečo neprečítam. Hrách je jednoročná popínavá rastlina s zbiehavými a prerastenými listami. Už pred 6000 rokmi pestovali fazuľu indiánske kmene Tex-Mex. Navštívili sme krajinu Česko. Hlavné mesto je Praha. Z tejto krajiny pochádza Jozef Čapek. Prečítali sme si rozprávku Psíček a Matička. Poďme si upiecť tortu. Ja mám na ňu chuť. Klobásky, Mlieko, Pšeničnú múku, myši, vajce, soľ, kostičku, uhorku a nakoniec slaník. A takto sa pečie skutočná torta. Vajíčka, vyšľame, pečieme, plníme tortu a nakoniec si na nej dobre pochutíme. Mali sme rozprávku o Psíčkovi a Matičke a teraz vám prečítam o kamarátovi Vlkovi. Skoro na to sa človek začal o vlky starať a pokúšať sa ich zvrátiť. Skoro ďalej párili a tak vyvinuli prvé psy domáce. Predpokladá sa, že k tomu prišlo v Indii, že kde